Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu, v ktorom sa vám chcem vlastne vyjadriť, čo sa týka nákupných maniačok, pretože mnohí z vás sa ma vlastne pýtajú na Asku aj všade, že ako to vlastne bolo a prečo to tak bolo. A nechce sa mi to rozpisovať vlastne do tých slohov a tak, do kilometrových správ. Tak touto cestou vám chcem vlastne všetkým na to odpovedať. Tak boli sme tam 4, vlastne 4 baby sa spoznali, mal to byť vlastne fajn týždeň a ja som samozrejme taká naivná, že som si myslela, že to bude fajn týždeň a proste som dôverčivá a hneď všetkým verím všetko. Tak sme sa kamarátili a keď išla vlastne prvá, tak sme boli u nej doma. Vlastne kecali sme, bolo to všetko také fajn. Ona prišla s nákupov, my sme ju hodnotili, proste ja som hodnotila vždy spravodlivo. Aj keď nepáčil sa mi ten outfit, ale proste dala som jej tých 7 bodov, tuším, tej prvej a vlastne takto to bolo všetky dni. A ja som išla posledná, hej. Tým pádom už vlastne baby mali možnosť ma spoznať, videli vlastne, čo môžu, čo nemôžu a keďže ja som taká, že som taká otvorená proste, tak normálne deň predtým, ako som mala ísť ja, tak sa ma baby pýtali, že čo budem ešte dneska robiť a že však ideme pozrieť s mamou do obchodov, ne? Že ideme asi Eurovelu kúknuť. Ale nevedela som, hej, my ideme, ale ja som nešla vyslovene za tým, že idem si pozerať veci. Proste mama si išla niečo vybaviť do Eurovej, tak ja som to spojila s tým, že idem aj pozrieť vlastne, čo majú, hej. Keďže som tam aj pracovala vtedy, tak som to mala, ako oni povedali, tak som to mala proste ľahké, pretože som bola jediná z Bratislavy a poznala som, čo v tých obchodoch cca majú, tak sa proste zhodli, že som podvádzala, že som si bola pozrieť veci. Ja som im samozrejme povedala aj moju predstavu, že by som chcela rukavičky a tak, že ale neviem, či to vôbec nájdem. A oni sa vlastne toho chytili a každá mi dala po 5 bodov. Vlastne ja som to vôbec nevedela, pretože oni sa tvárili ako keby, že úžasné a vlastne furt sa tvárili ako kamarátky. A vlastne ešte po natáčení za mnou došli, že oni to tak nemysleli, že ale naozaj to nebolo fér, že oni proste nemali tú možnosť. Ale myslím si, že každý má tú možnosť a že oni ten týždeň proste v Bratislave boli. Áno, tá prvá nemala, hej, ale mohla proste ísť aj predtým, alebo vlastne celé Slovensko má v podstate tie isté obchody a tie isté možnosti, takže to vôbec nie je výhovorka podľa mňa. A vlastne aj Maroš sa ma tam vtedy zastal, že tváriť sa, že niekto si nechodí pozerať veci do obchodov je trošku také ubohé. Ale vlastne ja to neriešim, ja mám vlastne rada ľudí a za to, že oni si buď potrebovali niečo dokázať, alebo tak. A že ja som tam vyzerala ako taká proste, čo podvádza a musí to vyhrať a že proste som si myslela. Tak myslela vtedy, ale akože neviem, keď si to spätne pozriem teraz, tak by som ten outfit akože celý zmenila asi. Že moc sa mi to ako už nepáči, ale vidíte, napríklad proste Maroš mi dal cenu stylistu a bolo to všetko OK, si myslím. A musím povedať, že vlastne nákupné maniačky mi dali o mnoho viac, ako keby som vyhrala napríklad, hej. Pretože 500 eur, povedzme si, je normálny plat priemerného človeka, takže není to ako nič prevratné. Ale vtedy som sa vlastne spoznala s Ľudskou, vlastne ako ju všetci poznáte, tak Lucid, ktorá je make-up artistka, je proste úžasná a vtedy ma malovala a už vtedy mi povedala, že ona sa mi niekedy ozve, že ma bude proste chcieť,
že ma bude chcieť malovať, že bude na mne chcieť robiť nejaké tutoriály a tak. A ako dúfala som v to, ale myslela som si, že je to proste len také, že má takto veľa bab, ale ako bola som prekvapená a doteraz spolu vlastne tak raz za mesiac, raz do 2 mesiacov niečo natočíme. Takže mi to vlastne dalo možnosť poznať ju, takže všetko také, že nemyslíte si, že keď prehráte niečo, čo ste vlastne chceli, že vám to zobere, skôr, že vám to dá vlastne do budúcna a proste mne to dalo určite viac, ako keby som to teraz vyhrala, pretože Anička, ktorá to vyhrala, tak všetci proste mohli vidieť, že jej urobila celý outfit, úplne celý od základov tá predavačka v Motivi, tá Jessica, čo keď som sa dopočula, že tiež bola nejak v nákupných maniačkách a proste, že bola dobrá a tak. Takže myslím si, že tá výhra patrí skôr slečne Jessica ako jej, ale je to proste vec názorov a myslím si, že čo si myslím? Myslím si, že bolo to také celé nefér, čo sa týka babám voči mne, lebo ja som k nim bola úprimná. Ale takto proste cudzích ľudí, keď spoznáte, s ktorými idete súťažiť, tak nemôžete čakať, že budú vlastne vaši kamaráti. Ale to už by bolo akože všetko, čo som chcela k tomu povedať. No nič, nerobte si zlé. Ľúbte sa, buďte šťastní, že ste zdraví a tak. To je všetko, akože dalo mi to skúsenosti a či by som išla znova, išla by som. Dobre, tak to by bolo vlastne k tomuto vyjadreniu všetko, čo som vám chcela povedať. Som rada, že ste si to vypočuli, ak ste sa dostali až sem. A určite sa vidíme pri ďalšom videu. Majte sa! Boli sme tam 4, hej? Bola som ja, Kvetka, Anička, jak sa volala? To tretia, štvrtá? Normálne neviem.